Tak ja vás zdravím pri sledovaní tohto videa, kde vám ukážem, aké jednoduché je vymeniť si šošovky v okuliároch Kaczmarka. Ja si dám svoje klasické okuliare, nech trošku vidím a v podstate za chvíľočku uvidíte, aké jednoduché je odmontovať alebo prehodiť šošovku. Tieto okuliare nemajú zloženú dioptrickú vložku, samozrejme ja mám svoju, už s nasadenými šošovkami. Jednoducho to tam vložím sem do tohto stredu, kde je toto vybratie, ktoré slúži vlastne ako západka oproti tomuto kolíčku. Takže veľmi jednoducho stredom, to skúsim smerom na vás, aby ste videli, stredom jemným tlakom vlastne zatlačíte a tá vložka tam úplne sadne, nejak sa nehýbe, je tam pevne uchytená. Čo sa týka výmeny šošoviek, tých okuliárových, treba idete v noci, potrebujete to prehodiť, tak buď si to chytíte handričkou, ale ja to bežne robím na ceste rukou, tým, že si to chytím za tento kraj a smerom sem potiahnem túto šošovku, čím sa mi uvoľní z tejto časti. Čiže najskôr jednu stranu, ono to tak cvakne, vidíte, že došlo k uvoľneniu. Otočím druhú stranu, povytiahnem a potom vlastne z tohto stredového nosníka, kde je také vybratie, vlastne takým povytiahnutím alebo takým vyklopením tejto strany a povytiahnutím zároveň ju uvoľníte. Čiže chytím si to za takto napríklad, alebo bližšie a takýmto pohybom ju vyťahnete. Keď si môžete všimnúť, je tam taký, v podstate taký zárez, ktorý pasuje sem na túto stredovú časť, na to vybratie. Takže toto si odložím, jednoducho chytím si treba žltú šošovku alebo ktorúkoľvek potrebujete. Zase najskôr ten stred vám musí sadnúť, čiže tesne okolo tejto hrany to posúvam dole s tým, že to mám jemne naklopené. Jedine, čo môže brániť, je ešte odstup nosovky od tejto šošovky. Ak to máte príliš vpredu, tak môžete narážať. Čiže jednoducho si to tam vložím do toho stredu tak a zatlačím smerom jemne, len zaklopíte. To ide veľmi jemne. Hovorím, že jedine, čo vám môže brániť, je blízkosť tejto nosovky. Na to si dajte pozor. A potom už len stačí vlastne rošteky. Potiahnem smerom dole pod rám a zacvaknem tak, aby sa mi schoval celý ten roštek a v podstate mi tam trčí len táto. Je tam pevne chytený. To isté spravím na druhej strane a celá operácia mi trvá asi 20, možno 30 sekúnd. A okuliare sú nasadené s tým, že vlastne túto dioptrickú vložku som vôbec nemusel vyberať a nič podobné. Ak si chcete vymeniť nožičky, tie nožičky už na pocit vy viete zvrtnúť, vy ich viete takto otáčať. Tým, že ich otáčate, tak v podstate vo vnútri, tu, keď si všimnete, taká západka. Tú západku tým otáčaním uvoľňujete. Pokiaľ ich máte na ušiach, tak nemajú vôbec tendenciu nejako sa pretáčať alebo uhýbať, nič podobné. Ten rám je pružný, čiže je aj na širšiu, nosovka sa dá upraviť aj na širšiu tvár, prípadne na užšiu, keď si to stiahnete gumičkou. Ak chcete vymeniť nožičky, tak jednoducho ja to robím tak, že zaklopím, počuli ste taký cvak, tá západka vlastne vyšla, tú západku vidíte vlastne takto. Takisto to nasadzujem, že to mám smerom dole a cvakne mi to sem. Je tam taká západka. Ten istý systém vlastne je na gumičke a tú gumičku vopcháte zase do tých dierok a otočením cvaknete. Pokiaľ stalo sa mi párkrát, že som dal opačnou stranou tú gumičku, tak vám tam nebude sedieť úplne, že je tam odskok, to rovno uvidíte. Čiže zase naspäť vyberiem, nič sa nestane, vložím správnou stranou nožičku, druhú vyberiem
gumičku vyrovnám, vložím, pripravené na jazdu. Máte tu samozrejme aj nastavenie na veľkosť hlavy, ako potrebujete, ak by ste potrebovali teda upraviť veľkosť tej gumičky, zvládne to aj dieťa. Ja vám prajem príjemné zážitky a veľa najazdených kilometrov. No a pripravujem ešte do budúcna nejaké veľmi príjemné prekvapenie, ale ak chcete vedieť viac, tak určite sledujte stránku. Prajem vám pekný deň.